rýchlou. Ja na ňoho hľadím. Ty kokos. Povedz mi to prosím, ako to povedala tá Andrea? Bola to prosím ťa tú vetu. Že predsedy mi povedala, že ľutuje, že sa skurvila a že má také detsko sprosté ako je Erik. A že ho vôbec akože porodila. To mi nikada nevedela. Ma ty neser. A to na základe čoho povedala, prosím ťa? Či len tak? Erik je spravil účet v Kokavskej. Aha. A ona keď prišla do Kokavskej, tak jej povedali, že Erik spravil účet vyše 20 €. No, na nervy úplne, že proste doby. A že Erik pred Martinom Krištofom, kde býva, takže tam sa s takými dievčatami hrali fľašoči, čo to hrali, a že sa vyzliekali do nohavičiek, a že tam behali iba akože v trencoch a v podprsenkách. No a Krištof to všetko videl. No on to povedal v Kokavskej, keď sedela, vieš, Andrea. Viete, Andrea, tak ona začala bliakať, rozšilila sa, no a potom začala bliakať, že ľutuje, že sa skurvila a že porodila také štenia ako je on. Alebo že ja som sa vedela skurviť, neviem, ako tu už ty povedala.